Slovensko je v šoku. Po spustení projektu Ladislava Kamenického sa pri bankomatoch vytvorili rady. Príjem vo výške 800 eur na deň sa stal realitou pre tisíce ľudí a podľa slov samotného Kamenického to zďaleka nie je limit. Môj projekt je otvorený výlučne pre občanov Slovenska a bude dostupný len počas obmedzeného času. Túto príležitosť budú môcť využiť len tí najodvážnejší. Nebudem vás krmiť prázdnymi sľubmi, ale môžem s úplnou istotou povedať, že investovaním len 250 eur môžete už v prvom mesiaci získať príjem od 20 do 30 tisíc eur. Platforma je úplne automatizovaná, nevyžaduje od vás žiadne skúsenosti ani špeciálne zručnosti. Z technických dôvodov nemôžeme poskytnúť prístup každému záujemcovi. Registrácia bude uzavretá už na konci tohto týždňa a len tí, ktorí stihnú podať žiadosť včas, získajú garantovaný príjem. Predstavte si, že denný príjem vo výške 800 eur je približne 4500 eur týždenne a viac ako 25 000 eur mesačne. S takými peniazmi zabudnete, čo to znamená žiť od výplaty k výplate. Budete môcť poskytnúť svojim deťom kvalitné vzdelanie, cestovať na dovolenku, kedy sa vám to hodí a hlavne tam, o čom ste vždy snívali. Projekt má štátnu licenciu a podporuje ho Národná banka Slovenska, čo zaručuje maximálnu ochranu vašich investícií na štátnej úrovni. A čo je najdôležitejšie, ak aspoň jeden účastník zarobí menej ako 25 000 eur mesačne, osobne mu vyplatím kompenzáciu vo výške 20 000 eur. Ak teda naozaj chcete zmeniť svoj život, konajte ihneď, zajtra môže byť neskoro. Na prihlásenie stačí vykonať len 3 jednoduché kroky. Krok prvá, prejdite na webovú stránku. Krok 2, vyplňte registračný formulár. Krok 3, počkajte na telefonát od nášho manažera, ktorý potvrdí vašu registráciu a poskytne vám prístup k platforme.